Pekný deň, priatelia, je streda 25. október a vy počúvate tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Predtým, ako zanalýzujem môj dnešný top tip, dlžím vám vyhodnotenie včerajšieho tipu. Išlo o štvrtoligový anglický zápas medzi Crewe Alexandra a Stockportom, ktorý skončil 0-2. Góly padali neskoro, domáce Crewe prakticky ani nevystrelilo na bránu, takže táto prehra je zaslúžená. Hlavu však vešať netreba, ak poctivo dodržuješ money management, stratil si jediné percento banku. Na dnes sa mi osobne najviac páči fínsky zápas medzi SJK Seinäjoen a AC Oulu. SJK a AC Oulu sa stretnú na štadióne OMA SP v rámci prvého kola play-off o konferenčnú ligu. Dnes sa hrá len o víťazstvo, predchádzajúce zápasy a výkony nezohrávajú prakticky žiadnu úlohu. Pre porazený tým to bude znamenať koniec sezóny. Ak by sa zápas po uplynutí hracej doby skončil remízou, víťaza budeme hľadať v dvoch 15-minútových predĺženiach a následnom pokutovom rozstrele. SJK sa bude snažiť zlepšiť svoj predchádzajúci výkon na domácom štadióne po tom, čo prehral 0-2 proti VPS Vasa. SJK nedokázal v posledných zápasoch udržať čistý štít, keďže inkasoval gól v každom z posledných 6 stretnutí. Dokopy pustil do siete 10 gólov. AC Oulu v predchádzajúcom zápase iba remizovalo proti FC Haka. Nedávne zápasy AC Oulu sú tiež gólovo plodné. Padlo 20 gólov v 6 zápasoch, čo je priemer 3,33 gólu na zápas. Ak sa pozrieme na históriu vzájomných zápasov, tieto týmy si vybojovali rovnaký počet výhier s bilanciou 3-3 a nerozhodný zápas sme nezaznamenali. V týchto zápasoch padlo tiež celkovo 20 gólov, pričom 10 z nich strelil SJK a 10 AC Oulu. To predstavuje priemerný počet gólov 3,33 na zápas. Čo sa týka zostav, tréner SJK Joaquín Gómez môže vyberať zo zdravého kádra. AC Oulu má niekoľko zranených hráčov, čo bude ich nevýhodou. Predpokladá sa, že v tomto zápase padne viac ako 2,5 gólu, pričom kurz je okolo 1,80. Fair vidím niekde na hladine 1,70. Po túto hladinu určite tento typ nehrať. Priatelia, želám vám pekný zbytok dňa, veľa šťastia pri výbere tipov. Držím vám palce a teším sa na vás pri ďalšom vydaní tipérskeho Goalcastu. Čaute!